Zásahový tím bol nutený eutanázovať problémovú medvedicu v Jasenskej doline pri Martine. Počas letných prázdnin a pre zvyšujúci sa počet turistov hrozilo veľké riziko osobného stretu s človekom. Ona nielenže stratila plachosť, ale ona sa už zámerne približovala k ľuďom a dokonca k dvom predstieraným útokom tu došlo v tejto doline na dvoch chatárov. Takže z tohto hľadiska sme to správanie medvedice vyhodnotili ako extrémne nebezpečné pre tých ľudí. Tento problém bol dlhodobý, on vznikol v roku 2020, kedy ona začala chodiť do intravilánu obce Bela Dulice na dozrievajúce čerešne a neskôr sa presunula práve na odpadky sem do Jasenskej doliny. Tým pádom, že Jasenská dolina je veľmi turisticky vyhľadávanou destináciou a je tu veľký pohyb turistov, hlavne teraz v letných mesiacoch a počas prázdnin sú tu detské tábory a vyše 100 detí tu je na chatách a táto medvedica nevykazovala žiadnu plachosť a nereagovala už ani na žiadne metódy a formy plašenia, tak sme sa rozhodli, že ju teda vylúčime z populácie. Ochranári tvrdia, že aj v tomto prípade jednoznačne zlyhal ľudský faktor. Šelmu lákali zle zabezpečené odpadkové koše, na ktoré dlhodobo upozorňovali miestnu samosprávu. Rovnako tu zohrala dôležitú úlohu ľahostajnosť niektorých chatárov. Ten medveci stade tú potravu bez problémov povyťahuje. Hej, a toto bolo to, na čo sme upozorňovali obec. Bohužiaľ, tie kontajnery, aj keď sú zabezpečené, tak sú v takom stave, akom sú prehrdzavené. Ten medveď vždy sa dostal k tej potrave. Potrebovali sme a vyzývali sme obec, aby zvýšila vývozný cyklus. Pretože po víkende alebo v nedeľu, keď už ten kontajner bol preplnený, keď už nebola tam kapacita na odhadzovanie odpadkov, tak tí miestni chatári tie odpadky dávali vo vreciach priamo ku kontajneru. Takže ten medveď sa nemusel dostať ani do kontajnera, ale našiel si tú potravu už pri ňom. Na medvedicu neplatilo svetlo, hluk či iné plašenie. Jedinec, ktorý nevykazoval známky plachosti, tak predstavoval už výrazné nebezpečenstvo pre obyvateľov i návštevníkov obce a členovia týmu pristúpili ku krajnému riešeniu. My sme tam dali potravu, teda takú prírodzenú. Tu ten medveď si nevšímal, až potom, keď sme vlastne tam hodili vrece s odpadkami, tak pre toho medveďa to začalo byť lukratívne. Takže on nešiel po tej prirodzenej svojej potrave, ale skôr po tých odpadkoch. V skorých ranných hodinách sme teda odchytili medvedicu problémovú, ktorá tu už dlhší čas teda robila vrásky na čele chatárom a miestnym obyvateľom. A žiaľ, museli sme pristúpiť k tomu krajnému riešeniu, to znamená imobilizovať ju a eutanazovať.